tréner Stantien môže byť na svojich chlapcov naozaj pyšný. To je naozaj veľký klobúk dole za to, čo predviedli hráči Topolčian v postrelnom góle na 2-2. Naozaj tretia tretina bola trošku mŕtva. Mali sme pocit, že to je možno trošku bez emócie, ale následne prišiel vyrovnávajúci gól Viktora Šachvorostova ako blesk z jasného neba. No a napokon to končí víťazstvom Topolčian za 3 body v dnešnom stretnutí. Už o tom prakticky nemôže byť pochyb, ale keď milí sa to ešte bude snažiť zmeniť. O to by mal byť avizovaný offside, Prešovčania musia opustiť útočné pásmo. To sú ďalšie cenné sekundy, ktoré domáci Prešovčania aktuálne prichádzajú. No a nielen, že dnes sme teda na obrazovkách Nike TV pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou sledovali prvú domácu prehru Prešova v tejto sezóne, ale tam môže byť dokonca aj o 3 góly. Strela do tyče. Šachvorostov mohol mať na konte hat-trick. A v tejto chvíli hostia môžu dvíhať ruky nad hlavu, preto lebo v rámci dnešného šlágra 12. kola Slovenskej hokejovej ligy si pripisujú na ľade v Prešove do tabuľky ohromne cenné a veľmi ťažko vydreté 3 body o víťazstve 2-4. Čo to znamená pre tabuľku? Topolčany sa udržia samozrejme na svojej druhej pozícii. Navyše pred Prešovom budú mať už 4-bodový náskok. Pred dnešným duelom to bol 1 bod. A Topolčany, hoci majú o zápas odohratý viac, tak na prvú Žilinu strácajú aktuálne iba 1 jediný bod. Prešovčania klesajú až na 4. priečku, keďže modré krídla svoj zápas zvládli. A v ďalších stretnutiach budú musieť trošičku pridať, preto lebo z posledných 7 zápasov majú na konte 4 prehry v riadnej hracej dobe. My sa ešte samozrejme spoločne pozrieme na sumár toho najpodstatnejšieho, čo sme videli v rámci dnešného stretnutia Slovenskej hokejovej ligy. Minimálne si to prebehneme aspoň slovami, ale určite sa na to pozrieme aj spoločne z opakovaných záberov. Čas 0:39, Alex René Bartakovič po nahodení Michala Nováka 0:1 pre hostujúce Topolčany. Následne Vladislav Leščenko v čase 8:08 vyrovnával v presilovej hre na 1:1 pri vylúčení Alexandra Plchotníka. Výborná strela do pravej šibenice hostujúceho golmana Boráka, ten nemal prakticky nárok. V čase 25:04 František Poliaček udrel v početnom oslabení, poslal Prešov do vedenia 2:1 a toto vedenie platilo až do 54. minúty, kedy sa presadil Viktor Šachvorostov svojím 8. gólom v sezóne. A tento ruský legionár si následne pripísal na svoje konto aj víťazný gól. V čase 58:14 využil presilovku, poslal Topolčany do vedenia 2:3 a toto víťazstvo spečatil do prázdnej brány. 46 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby Adam Stránsky svojím prvým golom za Topolčany v tejto sezóne. S konštatovaním, že Topolčany vyhrali na horúcom ľade v Prešove 2:4, sa s vami na teraz lúčim, ale myslím si, že dnešné stretnutie bolo tou ideálnou pozvánkou, aby ste aj ďalšie kola Slovenskej hokejovej ligy sledovali na obrazovkách Nike TV. Budeme sa počuť už v piatok, dovtedy do počutia.